Dovolte mi, aby som využila túto chvíľu a pán Tovačka som prihovorila. Lepšie. Takže ešte dovolte mi, aby som vám pár slovami prihovorila. Som veľmi rada, že dneska stáť a tešiť sa s vami. Kedysi dávnejšie pred 5 rokmi sme boli veľmi v kritickej situácii, kedy futbal v našej obci prestal fungovať a som veľmi rada, že vďaka vám, nadšencom futbalu, jednak hráčom a jednak aj obecenstvu a súkromným nadšencom sa tradícia futbalu v našej obci obnovila. Chcem využiť túto chvíľu, aby som vám poďakovala. Aby som poďakovala všetkým za o to, že futbal v našej obci opäť funguje. V prvom rade ste sa tí hráči, ktorí sa mobilizovali, dali ste sa dohromady a začali ste sa trénovať. Ďalej chcem poďakovať všetkým trénerom všetkých vekových kategórií, všetkým vedúcim mužstva, všetkých vekových kategórií za to, že takto účastne reprezentujete našu obec. Okrem hráčov podiel na tom majú aj ľudia, možno ktorých nevidieť priamo na futbale, ale stále organizujú veci, aby vám mohli pomôcť. Chcela by som veľmi poďakovať všetkým príležitosti aj môjmu zástupcovi, pretože je to taká predĺžená ruka obecného úradu, vďaka ktorému zabezpečíme všetky veci na futbale, aby boli správne zorganizované. Rovnako chcem využiť túto chvíľu aj na poďakovanie pracovníkom obecného úradu, ktorí sa snažia, aby toto prostredie a okolie štadiónu bolo príjemné a okulahodiace. Bez obecenstva futbal nefungoval a chcem poďakovať aj všetkým sponzorom nadšencom, že vás ľudia povzbudzovať a z každého úspechu, možno aj neúspechu sa tešia a povzbudzujú vás. Takže všetkým vám ďakujem. Ďakujem. Ďalej by som chcel privítať aj zástupcu oblastného futbalového zväzu, pána Petra Fabiana, ktorý nám odovzdá pohár za prvé miesto v 8. lige oblastného futbalového zväzu Trenčín. Oblastného futbalového zväzu by som vám chcel pogratulovať prvenstvu v 8. lige skupina Juh a je mi nesmiernou cťou vám odovzdať tento pohár a pogratulovať vám k postupu do 7. ligy. Poprosím kapitána Zikriša Brezia. Pán kapitán, gratulujem celému názvom, nech sa páči, najskutečne západný dostane. My sme sa radi poďakovali aj našim najmenším futbalistom za ich veľkú reprezentáciu nášho klubu pod vedením trénera pána Jaroslava Obadala. Zároveň my sme sa veľmi radi poďakovali TSO Ťachice, ktorý našim prípravkárom venoval to najdôležitejšie a lopty. To sú lopty. Ďakujem. Chlapci, ďakujeme za vašu reprezentáciu a prajeme do ďalšej sportovnej kariéry všetko najlepšie. Ďakujeme. Chalani, nezakopávaj toľko. Ďakujeme. Nech sa vám darí, na futbolovom rastete. Nech padá čo najviac gólov. Gratulujem.